Tento portál je pre mňa portál pravdy a také pravdy, cez ktorú môže prúdiť Božia milosť, pretože dneska mi tak stvoriteľ len ponúkol ten impuls a ukázal mi, že Božia milosť bez pravdy vlastne nie je celistvá. Prečo? Pretože keď nie sme úprimní a pravdiví k sebe, tak ťažko potom nájdeme ten koreň, keď ho nechceme vidieť. Hej? Keď sme naozaj není úprimní sami k sebe a keď vidíme, že je niečo zlé, nechceme si to priznať, tak ťažko tam vlastne priniesť to naozajstné hlboké liečenie. Prvá vec vlastne naozaj sa úplne pozrieť, kde stojím v mojom živote, čo sa odohráva v mojom živote, aké je to pravdivé. A, a to vlastne znamená aj to, že si priznať, že áno, som teraz v hĺbke nejakého tieňa, som proste zle. Môj vzťah sa rozpadá, moja práca je na hovno, hej, keď to takto poviem. Proste naozaj byť pravdivý. A to je pre mňa naozaj ten kľúč, že tá veľká hodnota a priorita aj v mojom živote si vlastne iba priznať v tom, čo som. A niekedy je to, že som naozaj v úpadku, nebudem tu teraz znova hovoriť to slovo, proste je to tam, hej, že si priznať, kde sme, ako sme na tom. A práve tieto čísla sú veľkou energetickou zmenou a takým ťahom, môžete to aj cítiť, ja to cítim veľmi na tele,